Ahojte, vítajte pri ďalšej časti Pod košom. V tomto dieli sa presunieme zo Žiliny necelých 100 km južne, kde si predstavíme mestský basketbalový klub Handlová. Natočili sme pre vás skvelé zábery zo zákulisia tohto tímu, zoberieme vás na miesta, kde sa bežný fanúšik nedostane, takže sa pohodlne usaďte a užite si ďalšiu skvelú časť. Handlová sa prvýkrát dostala na basketbalové mapy už v roku 1941. Vďaka športovým nadšencom bratom Machovcom bol klub založený pod hlavičkou samotného mesta a v tej dobe sa stal športom číslo 1. Odvtedy sa objavoval na palubovkách v bývalom Československu i v ére samostatného štátu. Kvalitatívny zvrat v handlovskom mužskom basketbale prinieslo až účinkovanie profesora Mikuláša Kardoša, ktorý v roku 1954 prišiel na strednú priemyselnú školu v Handlovej. V tejto škole vychoval celú plejádu výborných hráčov a položil tak solidný základ neskoršej basketbalovej slávy v Handlovej. Za zmienku stoja 3 bronzové a 2 strieborné medaily v slovenskej najvyššej súťaži. Napriek tomu, že baníci nikdy počas svojej bohatej histórie nezdvihli nad svoje hlavy trofej pre víťaza ligy, ich pôsobenie a zápal pre basketbal posunul toto mesto do srdc všetkých fanúšikov handlovského basketbalu. Udržať basketbal v malom meste ako je Handlová nie je pre jeho nadšencov ľahký chlebíček. No je vidno, že odkedy sa tento šport dostal do mesta, vždy sa našiel niekto, kto by mu pomohol a potiahol ho niekam dopredu. Momentálne vedenie na čele s prezidentom pánom Jánom Spevárom majú ruky plné práce, no vedia, čo je pre nich dôležité. Naša vízia je jednoznačne tá najhlavnejšia, udržať basketbal v Handlovej. Chceme ho udržať za každú cenu, pretože je to zábava pre ľudí, návštevnosť nám pomaly stúpa a v našom meste veľa toho športového vyžitia nie je. Dostať hráčov do Handlovej bolo pre klub vždy náročné kvôli veľkosti mesta či haly. No v tomto urobil klub obrovský pokrok. Športová hala prešla kompletnou rekonštrukciou v ročníku 2015-2016 a musela vynechať celú sezónu. Po návrate do najvyššej basketbalovej ligy si klub buduje nové meno aj vďaka podmienkam, ktoré sa snažia svojim hráčom pripraviť. Silné zastúpenie slovenských hráčov v zostave je pre celé vedenie klubu veľmi dôležité. Samozrejme, preferujeme hlavne slovenských hráčov. I napriek tomu, že situácia na trhu je taká, aká je, tu všetci poznáme, ktorí sa hýbu okolo basketbalu. Máme tento rok viac slovenských hráčov ako po iné sezóny a chceli by sme to ešte vylepšiť, samozrejme na budúcu sezónu. Hráči majú pripravený kompletný servis od dopravy, stravy, ubytovania, samozrejme aj tých manažerských vecí, ktoré celý ten basketbal, celý ten kolotoč zastrešuje. Napriek snahe všetkých funkcionárov tohto dôležitého člena našej basketbalovej ligy, posledné sezóny nevyšli Handlovej podľa predstav. Dochádzalo k častej fluktuácii hráčov i trénerov. Dôležitú rolu zohrávajú i financie, ktoré sa síce nezískávajú ľahko, no o to viac poskytujú klubu možnosť posunúť sa dopredu. Veľká vďaka patrí tým ľuďom, ktorí dokážu zabezpečiť peniaze na chod takéhoto klubu, ktorý v podstate ako jeden z mála ešte nevypadol z extraligy v tej novodobej histórii. Celkovo sa robí basketbal viac ako 80 rokov v Handlovej a naozaj veľká česť mestskému zastupiteľstvu a ľuďom, ktorí sa pohybujú okolo basketu. Snažia sa tým hráčom vytvárať najlepšie možné podmienky. Hala je prerobená, je tu fitko, ktoré majú hráči neustále k dispozícii. Je tu možnosť ubytovať 7 hráčov, ktorí môžu bývať priamo v hale a môžu tie možnosti, ktoré im hala poskytuje, neustále využívať. A myslím si, že to zázemie tu je výborné. Dostať dobrého hráča do malého mesta je vždy ťažký chlebíček. Menšie mesto neprináša so sebou veľkú atraktivitu. Špeciálne pre zahraničných hráčov, ktorí snívajú o veľkom basketbale a plných halách. No napriek tomu sa vyskytujú rok čo rok v Handlovej hráči s výbornými kvalitami a chuťou bojovať za farby mesta a klubu. To bola vždy aj komunikácia, keď sme sa debatovali s agentami pred sezónou a riešili sme, pýtali sa auto, my sme im hovorili v Handlovej, auto nepotrebuješ, Handlovej si všade blízko. A teraz je to o tom, či tí hráči prídu do Handlovej s tým, že chcú žiť, alebo sa chcú využiť ten potenciál, ktorý im tá Handlova dá. Samozrejme je to malé mesto, kde každý, kto chce, si nájde, čo potrebuje. Za rohom je Prievidza, 50 minút je Banská Bystrica, čiže ja si myslím, pre tých, ktorí to myslia s basketom vážne, tak je to ideálna voľba. Mladí hráči, alebo potom nejakí skúsení hráči, ktorí môžu tým mladým hráčom napomôcť. Je tu finančná stabilita,
peniaze sú na čas. Myslím si, že Handlová je neprávom nejakým spôsobom zatracovaná tým, že je to malé mesto a možno nemá nejakú dobrú reputáciu tým, že je to naozaj malé mesto a tí hráči sem nechcú ísť. Práve aj kvôli tomu. Každý, kto hral v Handlovej, si je vedomý, že aj napriek neúplne dobrým výsledkom v tejto sezóne musí hráč v tomto meste prísť pripravený. Vždy tu hráči bojovali a snažili sa vydať zo seba čo najviac. No pretože sa víťazstvá v tejto sezóne dostavovali ťažko, rozhodlo vedenie klubu dať svojim hráčom nový impuls v podobe staronového srbského kormidelníka Branka Maksimoviča. Tento temperamentný tréner sa ukázal v Handlovej v sezóne 2014-2015 a doviedol svojich zverencov k 4. miestu v lige. Jeho pozitívne myslenie a vedomosti sú pre klub veľkým prínosom. Maksimovič nahradil Petra Tordu na poste hlavného trénera. Ten však v Handlovej zotrval a je vďačný za príležitosť, ktorú dostal, tak ako aj za skúsenosti, ktoré získal. Tak ako treba hneď na začiatok povedať, že vedeniu treba poďakovať, že aj po tej šnúre, ktorú sme mali 0,8, sa neodhodlalo k nejakej výmene a stále nad tým realizačným tímom nejakým spôsobom držalo ochrannú ruku. Samozrejme, musela tá zmena prísť, zase buďme otvorení tým, že tie výsledky sme nemali a ja to vnímam pozitívne, nakoplo to, videl som to aj počas tých pár tréningov, ktoré Branko mal, družstvo k niečomu inému, prišiel nový impuls, samozrejme na druhej strane môžeme povedať, že tam aj tá zmena bola aj preto, že tam je nejaký strach tých hráčov, alebo teda snaha ukázať sa viacej, ako to robili predtým a ja to vnímam pozitívne, myslím, že sme si aj my sadli ako kolegovia tréneri a pre mňa ako trénera, ktorý sem prišiel z mládeže, to bola veľká škola, dostal som veľkú školu za tých pár mesiacov, ktoré som mal príležitosť družstvo viesť, zistil som mnohé veci, ako funguje, ako nefunguje, ako má fungovať, ako nemá fungovať a rád pomôžem Brankovi čo najdlhšie, aby jednak aj on sa čo najrýchlejšie adaptoval, aby som aj ja nejaké veci mohol od neho si zobrať. Napriek všetkým prekážkam a náročným situáciám, ktorý handlovský basketbal v poslednej dobe čelil, sa nevzdal. Ľudia okolo klubu neúnavne pracujú, aby pritiahli do svojej haly čo najviac fanúšikov a aby boli všetci, či už hráči, tréneri alebo mesto Handlová hrdí. Hrdí na ich postavenie v basketbalovej komunite i na to, že reprezentujú svoje mesto v najlepšom svetle a posúvajú ho pozitívnym smerom vpred. Dúfame, že sa vám reportáž z Handlovej páčila a ako to už býva zvykom, máme tu ďalšiu súťaž s našim partnerom The Streets. Otázka znie: v ktorom roku založili bratia Machovci basketbalový oddiel Handlova? Správne odpovede píšte do komentu pod toto video a my vyberieme jedného z vás, ktorý vyhrá šiltovku. Nezabudnite nám dať like, share, odber a zvonček a vidíme sa opäť na budúce. Ahojte.